No. Nie, to je tak, jak v manželstve. To som to asi hovoril aj. Čo? No, zapakuj, čo? Nie, že... V týchto časoch aj opakovaný vtip je vtip. Prosím, žena hovorí, môže byť, prestaň už, prestaň hovoriť, že moje auto a nie, moja chata, už odkedy sme my dvaja, už nie je moje, tvoje, už je len naše. Už je všetko naše, chápeš? Jasné, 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 jasné. No a prosím ťa, čo teraz robíš? Čo teraz robíš, keď ti toto hovorím? Hľadám naše trenky. Hľadám naše nohavice.